Všetkých vás pozdravím z kvetinárstva Thalia. V tomto videu by som vám všetkým rád ukázal, kde čo nájdete v kvetinárstve Thalia, pretože sme sa zväčšili a aby ste tu neblúdili. Poďte so mňou. V tejto budove nájdete izbové rastliny, keramické čerpníky, umelé čerpníky a tam vzhľadu nájdete náhradie a do záhrady veci. Poďme ďalej. Na tejto strane nájdete živé kvety a veľmi veľký výber kahancov a ikebánu. Takže sa presúvame do časti, kde sú živé kvety. Veľký výber kríkov, ovocných stromčekov a kopec iných rastlín. Keď prejdete cez živé kvety, tak nájdete tam veľmi veľký výber ikebán a kahancov. Poďte sa ňou, takže mám ich. V tejto časti nájdete široký dušičkový sortiment. Veľmi veľa druhov ikebán a kahancov. Ikebany nám pripravuje 10 aranžérok. Na tejto druhej strane nájdete smutočné vence, aj nejaké ikebany a aranžmány. V tejto časti nájdete umelé kvety, aranžmány a na poschodí nájdete smutočné vence. Poďme sa pozrieť na poschodie. Na poschodí nájdete smutočné vence. Máme veľmi veľký výber, je tu približne 200 druhov a samozrejme sú tu aj nejaké ikebany. Všetci ste srdečne vítaní v kvetinárstve Thalia.